Tak, my máme výborných hádačov, ktorí budú tie vaše povolania hádať. Sedí tu Michal Hudák. Dobrý večer. Marian Čekovský. Dobrý večer. O, a toto je pre mňa vzácnosť. Simonka Salátová, prvýkrát u nás. Ahoj. Marcel Forgáč. Príjemný dobrý večer. Vlastne ako, áno. Už som takmer povedal, že silná zostava, ale to je úplne iná partia. Áno, to je silná postava. Oni tam potom s pani Sajfovou rozprávajú o nás, že aký my sme tu hnusáci. Presne. Pozor, dávajte no, bacha, čo poviete pred ňou. Ja nie, chlapci, to je, ja som šťastná, že som tu, lebo ja v tme a medzi mužmi som vždy najkrajšia. Takže nič lepšie sa mi nemohlo stať. A teraz tam svietiš, teda ti musím povedať. Pán Boh zaplať. Nie, a všetko v poriadku. Všetko v poriadku, tešila to sa pýtaš, ak môj terapeut. Na nás, lebo my na teba veľmi. Tešila som sa, nenormálne, ja som nespala, týždeň som nespala, za to som jedla, keď som nespala, a, aby som mala do sily. A teším sa, hádam, chlapci, nebudú... No tak nám daj indíciu, aby sme uhadli, čo robíš. Keď nespíš. Keď nespíš, vieš, ako sa z chladničky volá, tak sa na lehe ozýva. A... To ja robím bežne.